pre mňa takisto úspešná myšlienka, alebo veľmi uchvatná myšlienka bola, keď som počula, že nerobte si to-do list, ale robte si not to-do list, čiže čo nebudem robiť. Hej? Nezameriavajte sa na to, čo ešte mám robiť naviac, lebo už veľa z nás má vlastne tých vecí, tých povinností vo svojom živote až tak, hej, nad hlavu. Ale keď sa pozriete na to z úplne opačného uhla pohľadu a začnete si písať, čo nebudete robiť, tak sa vám z veľkej miery uľaví. Pretože vás to donúti, vašu hlavu to donúti vlastne premýšľať o tom, čo je to, čo robíte len na autopilota, len preto, že si myslíte, že sa to od vás očakáva, alebo by sa to malo, alebo vy by ste to mali, alebo to robíte kvôli nejakému svojmu možno limitujúcemu presvedčeniu, kvôli tomu, že niečomu veríte, čo vlastne s realitou nemá až tak veľa spoločné. Takže môj prvý tip, robte si not to-do list. A druhý tip, vždy, keď idete niečo robiť, obzvlášť pri veciach, ktoré vás vyčerpávajú, ktoré vás hádžu do nejakých nepríjemných pocitov, tak sa spýtajte úplne vedomé, či to, čo teraz idete robiť, či je to naozaj dôležité a spýtajte sa aj pre koho je to dôležité, ak je to dôležité. Ak je to dôležité pre vaše deti alebo pre vášho manžela a závisí od toho váš vzťah, vaša blízkosť, tak je to OK samozrejme, ale pokiaľ to, čo robíte, je dôležité pre niekoho iného, ale vy kvôli tomu nejakým spôsobom potlačate vaše vlastné potreby, vaše vlastné veci, ktoré potrebujete urobiť na to, aby ste mali energiu, aby ste mali čas na seba, aby ste si ho dopriali, aby ste boli spokojné, tak v tom prípade to nie je úplne OK. Takže 2 tipy, robte si not to do list a druhý tip, pýtajte sa same seba, je to, čo teraz robím, alebo čo idem robiť naozaj dôležité? Ak áno, pre koho je to dôležité?